Ak by ste chceli napísať knihu o strategickom šachu, jednoznačne nemôže chýbať partia Abdusatovova versus Anish Giri, kde Abdusatov excelentne vyškolil a ukázal svoje maximálne strategické skilly a vyhral s Anishom Girim. Táto partia mi veľmi pripomínala s tou myšlienkou jednu známu partiu od Bobbyho Fischera, ale my sa teraz pozrieme to, čo sa udialo v kole 7. Tata Steel Chess Master 2024. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a nezabudnite dať odber tomuto kanálu, pokiaľ teda sa vám tá partia páčila, zanechať mi nejaký komentár alebo dať like na toto video. Ale poďme hneď k partii, prišlo jazdec F3, jazdec F6, takže máme tu ruskú hru. Výmena, ustúpil, zobral C4, strelec na E7, toto je všetko teória, výmena. Tu v podstate ten Abdusatov zvolil veľkú rošádu, pozrime sa hneď na to, áno, tuto je tá výstavba vlastne s veľkou rošádou, malá rošáda, ide o to, že ten biely má trošku ako keby rozbitých tých pešiakov na tom dánskom krídle, ale to vôbec nevadí, lebo vlastne drží nejaké také centrálne predsunuté polia, prišlo H6, veža na E1, veža E8, strelec na D4, akože dlho tá partia vyzerala ako keby úplne remizová a toto je možno taký mini začiatok toho, čo sa vlastne udialo, lebo prichádza C5, je síce napadnutý ten strelec, to je v poriadku, ale tu vlastne Abdusatov začne hrať na jeden slabý bod a tým slabým bodom je pole D5. Pozrite sa, ako to využije. Hneď vymenia strelca, teda strelca za jazdca. Jazdec je figura, ktorá dokáže ten bod D5 vlastne ako keby obsadiť alebo chrániť alebo napadnúť. Už ho nemá čierny. Strelec H7 šach, ustúpil. Je to taký ako keby také vloženie šachu, aby vlastne do nejakej prípadnej koncovky ten kráľ bol o jedno políčko ešte vzdialený od toho centra a prichádza strelec na E4. Ďalšia výmena dôležitej figúry strelca na B7. Strelec je ďalšia figura, ktorá bude chýbať tomu čiernemu, aby mohol ako keby obsadzovať pole D5. Výmena, dáma na D7. No a teraz si všimnite, že vlastne to pole D5, dáme ho takouto farbou, dokáže veľmi účinne obsadiť biely, napríklad jazdcom. A ak sa tam dostane ten jazdec, tak v podstate bude tzv. Že trvalý, nevyhnateľný, pretože ten čierny nemá žiadnu figuru, ktorou by ho odtiaľ vyhnal, ani už nemá vlastne pešiaka, s ktorým by ho dokázal napadnúť. A taký jazdec v centre samozrejme vie byť extrémne nepríjemný. Jazdec na D2, A6, král na B1, strelec na G5, on samozrejme ustúpil, pretože ak by sa dostal do takejto väzby, toho jazdca by vlastne dokázal prípadne vymeniť a už by to nebolo ako keby také úplne že atraktívne. Jazdec na F3, strelec F6. Okrem toho teda, že to pole D5 tu ako keby tak nám svieti, tak zároveň ešte slabinový aj samozrejme ten pešiak na D6, ktorý je taký ako keby pozadu a nevie sa dostať úplne že by postúpil. To by bolo zbožné prianie vlastne toho čierneho, aby mohol zahrať D5 a vymeniť ho, ale to sa nestane. Dáma na D3, B5, výmena veží, výmena. Jazdec na D2, dáma E6, jazdec na E4, strelec ustupuje, keď je vlastne toho pešiaka na D6, lebo vlastne on je teraz napadnutý 1, 2 aj jazdcom. Dáma na D5. No a tu máme opäť akože veľmi krásnu ukážku toho, že ak by teda je napadnutá väža, on teda musí ustúpiť z väžou, pokiaľ nechce o ňu dojsť, alebo teda môže vymeniť dámy. Lenže samozrejme takéto výmeny by tomu bielemu iba nahrávali vlastne k tomu, čo chce dosiahnuť, že cez to pole D5 tlačí vlastne na pešiaka na D6 a teraz ten čierny akože by jedine mohol nejak akože zúrivo sa snažiť ho brániť nejakým veža na D8 a v podstate celá pozícia toho čierneho je úplne paralizovaná. No, on sa teda rozhodol po dáma D5 ísť vežou na D8, výmena tých pešiakov na B5 a už tu teda sa ten biely zbavil vlastne toho dvojpešiaka a zároveň má ako keby takú mini prevahu na tom Ačkovom stĺpci, čo hneď uvidíme, keď sa dostaneme ďalej do koncovky. F5 zapája ten čierny vlastne kráľa do, nazveme to, obrany. Napriek tomu, že sú dámy na šachovnici, môžeme hovoriť už o takej ako keby polokoncovke F5. A toto je opäť ďalší krásny ako keby príklad, že ten Abdusatov sa snaží proste
iniciovať výmenu tých dám. A tu už v podstate ten čierny mohol s tou dámou proste ustúpiť niekde na C8 napríklad. A ak by išiel na D7, tak pozor na to, príde jazdec na C5, vyhodí pešiaka, nemôžeme ho brať, lebo prídeme vlastne takýmto spôsobom o kvalitu. Takže to by nešlo, musel by ustúpiť teda na C8, čo sa mu evidentne nechcel, lebo vlastne všetky jeho figury sú úplne zahnané ako keby do kúta. A partia by mohla pokračovať nejakým postupným vlastne zosilovaním A3, veža na E8, G4, veža na D8 a tu by mohol vlastne začať ako keby lámať tých pešiakov pred čiernym kráľom a ešte teoreticky vlastne vytvoriť aj nejaký prípadný útok. Takže on sa rozhodol teda pre výmenu a s tým, že veril tomu, že vlastne toho pešiaka D6 ako keby udrží. Ale pozrite sa, ako Abdusatov nenormálne tú partiu zahral. Prišlo kráľ F8, B4, král na E8, král na B2, veža na D7, G4, dáva inak pešiakov na opačnú farbu vlastne toho strelca, ktorý vlastne ich nemôže do nich nejakým spôsobom sa zakusnúť alebo ich napadnúť. No a teraz prichádza taká rozhodujúca asi strategická chyba v tej celej koncovke. On zahral ten Anish Giri vlastne král na D8. Jeho zámysel bol, predpokladám asi možno ísť niekde králom na C7 a snažiť sa tu vlastne podporiť toho pešiaka v obrane. Ale teda správnejšie bolo držať tú pozíciu ťahom nejakým veža na D8. Mohlo by nastať vlastne, že CxD5, teda DxC5, BxC5, DxC5, veža na D8, ja neviem, král na D8 a táto partia je, alebo táto pozícia je úplne remizová. Samozrejme, biely by asi do toho teda veľmi nešiel. No ale po král na D8, teraz prichádza krásny vlastne ten moment, prišiel C4. On teda aj nedovoluje tomu čiernemu sa tu pohrávať s nejakými myšlienkami, či už on, že by zahral C4, alebo že by zobral na tom B4. Ale takýmto spôsobom teraz toho čierneho dostáva do veľmi nepríjemnej situácie, pretože prišlo výmena, zobral, výmena veží, zobral a teraz v podstate uvidíme súboj jazdca proti strelcovi, ale čo je celé na tejto ako keby výmene dôležité je to, že bielemu zostáva tento áčkový vzdialený pešiak. Je to taká v podstate typová koncovka pešiaková, ale s tým, že teda ešte na šachovnici máme jazdca a strelca. No a toto ten Abdusatov teda predviedol úplne ako keby dokonale. Prišlo král na C3, samozrejme ho nemá ako brániť toho pešiaka, král C6 zobral. No a čo teraz má robiť, takže zahral král na B6. Samozrejme všetko, teraz tá stratégia je postavená na tom, že idem postupovať áčkovým pešiakom, niekedy som ochotný si ho nechať ako keby zobrať, tým pádom odlákam toho krála, napríklad tu, že ho musí vyhodiť na A7 alebo na A6, a ja naopak sa vlastne dokážem rýchlo presunúť k tomu kráľovskému krídlu, tam povymieňať a poberať pešiakov a postaviť si vlastne dámu z týchto troch pešiakov. Takže toto je celý ako keby ten strategický úmysel a v podstate ten biely to zvládol, že úplne dokonale. A4, král C6, jazdec na F2, strelec D8, bráni postup pešiaka, jazdec na E4, teraz vlastne napadnutý musí ho nejak brániť, strelec na E7. Tu je dôležité, že ten vlastne čierny drží aj toho strelca, jednak bráni toho pešiaka na C5, ale zároveň vlastne drží aj diagonálu D8, H4, aby tu neprišli nejaké prípadné prielomy tých pešiakov A5, ale tým pádom zase dáva možnosť postupovať tomu pešiakovi na Ačkovom slupci, akože veľmi, veľmi nepríjemná situácia. A6, pozrite sa už, ako ďaleko je ten pešiak. Strelec na E7, jazdec C3, SG5, jazdec na B5. No, teraz to začína byť vážne, lebo vlastne už dokáže ten pešiak postúpiť aj na A7 a je krytý vlastne jazdcom. Strelec na E3. Stále akože ten čierny to má nejakým spôsobom pod kontrolou, že po A7 vlastne dokáže zahrať kráľ na B7 a pokryť to pole premení na A8. Ale už tá pozícia je naozaj ako keby prehratá. Len teda to musí dotiahnuť dokonca ten biely. No a prichádza H4, ako som spomínal, že na tom dánskom krídle je to v zásade zafixované a vyriešené. Je len otázka, kedy ten biely ako keby sa pohne tým pešiakom a donúti čierneho vlastne ísť za ním, zobrať ho a tým pádom sa vzdiali od neho. A už si chystá vlastne prielom na tom kráľovskom krídle s pešiakmi. No, H4,
Teraz ak by išlo, ja neviem, sf2, tak zahral jednoducho nejaké h5. On zahral teda kráľ na b6, napadol toho pešiaka, išlo a7, kráľ na b7, to sú v podstate vynútené ťahy, aby vlastne držal toho pešiaka. Teraz ten strelec vlastne kryje pešiaka na c5, takže takto nejak to ešte uchopil. Išlo h5, kráľ a8, zablokoval ho, no a máme vlastne tú situáciu, do ktorej sa dostávame. A teraz tomu ten biely len sa potrebuje nejak šikovne preskúpiť, aby v podstate buď spravil nejaký pešiakový prielom, alebo teda získal toho pešiaka, vymenil prípadne figúry a tým pádom čierny bude musieť investovať čas na to, aby dobral na a7 pešiaka a my zatiaľ vlastne vieme takto prísť kráľom a povyhadzovať tých na tom kráľovskom krídle. Prišlo kráľ na d5, kráľ b7, kráľ na d6, c4, kráľ na d5, napadol ho, zobral a tu sa vlastne dostávame k tomu celému. Jazdec na a7, no a on zahral teda jednoducho, že c3 a ešte takýmto spôsobom, ako keby chce s tým pešiakom utiec. Tuto je dôležitá vec si povedať, že ak by zobral jazdca na a7, tak vlastne vezmeme král c4, král b6 a vlastne vidíme to, čo by sa ako keby stalo, prišlo by král d5, král na c7 napríklad a môžeme spraviť vlastne jednoduchý pešiakový prielom ako g5 s tým, že teda ak vezme, tak príde f6. Toto je taký ako keby typový pešiakový prielom, ktorý nájdete v každej učebnici o koncovkách alebo o pešiakových koncovkách. A tu ten prielom je založený na tom, že ak my vezmeme pešiaka na f6, tak ide jednoducho tento pešiak dopredu, nevieme ho zastaviť. Ak by postúpil dopredu, no tak jednoducho môžeme ísť teraz vlastne h6, hej, že takto zahrať a zase ten pešiak ide dopredu. Dokonca by tu vychádzalo aj, že ho vyhodím a zahrám f7. Hej, že v tejto chvíli dokonca aj takýto motív vychádza. Preto on teda má jedinú ako keby nádej ešte nejakým spôsobom tým cevčkovým pešiakom utiec, zahral c3. No a tu musel mať samozrejme Abdusatov extrémne spočítané to, že vlastne toho pešiaka dokáže zastaviť s jazdcom, hej, lebo tým kráľom vlastne to nestíha. Išlo teda jazdec na c6, správne, c2, teraz to vyzerá úplne dramaticky, ale prišiel, že šach, uhol a jazdec na b3. V tejto chvíli drží pole premeny a má vlastne tú figuru navyše a už stačí vlastne iba vytempovať toho čierneho kráľa. Prišlo jazdec na d7, g5, vlastne ide na ten prielom, o ktorom sme pred chvíľočkou hovorili, kráľ na e7, výmena, teda oslabuje vlastne tých pešiakov, no a teraz je to čisto ako keby taká technická záležitosť, f6, šach, on ustúpi, no a teraz v podstate ide o to, že on stačí, keď tu bude iba s tým jazdcom, dokonca si môže dať tempo, keď bude potrebovať, že s tým jazdcom ustúpi na b3, na c1 a podobne, to znamená, nechceme už s tým kráľom ako keby ísť vyhadzovať toho pešiaka, pretože vlastne to by sme dovolili tomu čiernemu napríklad takto prísť a vyhodiť nám f pešiaka, ale on jednoducho po kráľ d7 zahral jazdec na c1 a teraz vlastne ho doslova že vytempoval, pretože čierny nemá žiaden ako keby rozumný ťah, ak ustúpi kráľom na c7, tak vlastne hneď stráca pešiaka a ak by išiel teda kráľ na e7, tak tu vlastne ho dokážeme takto vytempovať s tým kráľom, kráľ na c6, kráľ d8, opozícia, kráľ e8, kráľ e6, kráľ f8, vezmeme jedného pešiaka, dokonca vezmeme asi aj toho druhého pešiaka a poľahky si postavíme dámu. Úžasná partia v podaní Abdusatova, ako teda využil vlastne ten slabý bod d5, a previedol cez neho všetky figúry a vďaka tomuto sa mu tá partia podarila vyhrať potom na toho krajného pešiaka. Akože krásna, ukážková, technická, strategická partia, ktorú, ak by ste naozaj chceli písať knihu o strategii, tak túto partiu tam treba jednoducho zaradiť. Nezabudnite dať odber na toto video, ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalších partiách Tata Steel Chess Masters 2024. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.